Dobrý deň prajem, vítajte pri ďalšej epizóde z našej série videí Rýchla otázka, rýchla odpoveď. Dnes je mojím hosťom Boris Surovčík, environmentálny špecialista z oddelenia klientov OZV Envipak. Boris, dnes mám pre teba otázku, ktorú asi dostávate na klientskom oddelení často a ide o drevené palety. Ako vykazovať jednorazové drevené palety a ako vykazovať opakovane použiteľné drevené palety? Drevené palety logicky teda sa vykazujú do kategórie dreva, teda komodita drevo. Sú to vlastne obidve sú prepravné, to znamená medzi prepravné obaly. Rozdiel teda už z toho, že jednorazové, to znamená, že tie jednorazové sa vykazujú vždy pri prvotnej expedícii tovaru. Ako náhle vlastne vyexpedujem tovar na jednorazovej palete, tak vykážem to, hej. A Europaleta tá je opakovateľne použiteľná a tá má vlastne zo zákona výnimku na vykazovanie. Vykazuje sa až keď sa zlikviduje, to znamená na konci životnosti. Keď sa zničí, tak ju vykážem vlastne do výkazov a ide do výkazníctva. Ďakujem. Znamená to, že výrobca si musí sledovať, aké palety používa a ako dlho používa najmä tie opakovane použiteľné. Presne tak. Verím, že sme zodpovedali na túto otázku. Pokiaľ máte doplňujúce otázky, chcete vedieť niečo viac, využite náš bezplatný poradenský servis na e-mailovej adrese customer@envipak.sk.